Čo sa týka samotného Majdanu a jeho priebehu, ešte v prvých mesiacoch demonštrácií na Ukrajine, či teda v novembri a v decembri 2013 minulého roku, sa v podstate nepredpokladalo, že tie demonštrácie povedú skutočne až k pádu vlády. Dokonca maximálna požiadavka demonštrantov bola odchod nepopulárneho premiéra, odchod teda premiéra, ktorý vzal na seba zodpovednosť za nepodpísanie asociačnej dohody s Európskou úniou, ale na druhej strane samozrejme tento premiér bol najbližším spolupracovníkom Viktora Janukoviča z rôznych dôvodov a v podstate tie demonštrácie, ktoré sa konali v centre Kieva, eskalovali takým spôsobom, že došlo k tomu, že demonštranti začali požadovať odchod samotného prezidenta. Je zrejme, že pôvodne vlastne organizátori týchto demonštrácií si udržiavali značný dištanc od predstaviteľov ukrajinskej opozície. Táto opozícia, ktorá bola reprezentovaná jednak stranou ex-premiérky Tymošenkovej, v tom čase sa táto strana, teda ex-premiérka nachádzala vo väzení. Je to strana Baťkivščina, čo po ukrajinsky znamená vlast. Tak táto strana bola v dosť hlbokej kríze. O následníctvo po Julii Tymošenkovej superili viacerí politici. Napokon sa zlúčila s dovtedy menej dôležitým, menej významným hnutím Front zmien, ktorého šéfom bol Arsenij Jaceňuk, to znamená súčasný premiér Ukrajiny. Ďalej samozrejme sa začala formovať nová opozičná strana, ktorá sa dostala do parlamentu vlastne po parlamentných voľbách v roku 2012. Je to strana Udar. Tá strana znamená na jednej strane teda po rusky úder, ale zároveň je to aj skratka Ukrajinskej demokratickej aliancie za reformy. Na čele tejto strany stojí známy boxer Vitalij Kličko. A napokon tým tretím komponentom ukrajinskej opozície bolo zoskupenie Sloboda. Je to v podstate nacionalistická krajne pravicová strana, ale veľkú časť jej priaznivcov a aj jej členov tvoria skôr ľudia, ktorí by boli zaraditeľní do tzv. Protestného elektorátu. Takže takáto opozícia v podstate sa zúčastňovala Majdanu, ale nepatrila medzi jeho hlavných organizátorov. Tam skôr k tým organizátorom patrili rôzne mimovládne organizácie, študenti. Majdan mal do istej miery podporu menšieho a stredného biznisu na Ukrajine a predovšetkým preto, lebo išlo o protest ani nie tak proti nepodpísaniu asociačnej dohody, ale hlavne o protest proti štýlu vládnutia Viktora Janukoviča.